No takže čaute ľudia u môjho nového videa a dneska tu budeme mať novú hru a to sú formule. Takže budem závodiť. Takže a môžeme ísť rovno na to. Dúfam, že hneď nenabúram. Ak sa vám moje videa páčia, nezabudnite zanechávať lajky a odbery. Ojoj, sa nedá hrať. Ja tu musím preraďovať. Ľudia, ja tu musím sám preraďovať, to nie je dobré. Dobre? To je aké super. Ojoj, zabáčka. Musím si dať pozor. No. Dobre. Výborne. Výborne. No ja som dobrý, akože. No takže ľudia, už ideme znova. Prvýkrát sa mi to nepodarilo, teraz sa mi to hádam podarí. Nemôžem hlavne nabúrať. Ty vole, ako tomu zdriftuje. Tak, tuto máme zabáčku. Výborne. Tak. Dobre. Ešte som nezabúral. Opatrne musíme ísť. Teraz pridám. Ojoj, to bola prúčia zabáčka. Trocha. Strašne, ja to dostal šmík. Čo? Dobre, opatrne. More. Asi zo mňa profik nebude, asi zo mňa. Ľudia, viete, aký ten plyn je citlivý, ty vole? Ja musím tak pomaly pridávať. Prudká zabáčka tuto je. A tuto bude rovinka, tak tuto pridáme. Ty vole, tu koľko ide? 160, 170, 180. To je dobré. To je dobrá hra toto. Brzdíme. Tak, opatrne do zabáčky.
Nemôžem mu moc pridávať, lebo potom ma to šúčne. A blbé je to, že ja si musím sám preraďovať. Normálne som skúsený vodič. Ten do mňa nabúral, čo robí? No, dele. Mi nevychádza. Ty vole. Si mi zopatrne. Nemôžem ísť jak blázon. Ty vole. Strašne sa to šmíka. Tak, výborne. Toto bude zatáčka. Tu bude ďalšia. Kamo, ja to nikdy neviem vypočítať, to čo je. Dobre, tuto pridám viacej. Ale a tuto dáme 200, že by? Poď, 150, 160, 170. Ja som zabudol, že tu je zatáčka. Márnosť. Skoro som sa vykydal. Ty vole. Ohodnoťte ma od 1 do 10, že ja karujem. Ty vole. Ojoj. Výborne. Opatrne do zatáčky. Tak. Ty vole. Ľudia, pozrite. Tak idem jak raketa normálne. Normálne som jak raketa. Ojoj, skoro som dostal šmík. Ale túto zabášku nemám rád. Ty vole, ešte si dáme posledné kolo. Ty vole, to bolo dobré do tej zabačky. Ty vole, už som prišiel na to, jak to mám karovať. Jej, troška som vyletel z trávy, nevadí.
Tak, výborne, výborne. Už mi to nejako ide troška, ne? Ty vole. Ne, jaže to... Tak nič. Nevadí. Dobre ľudia, nezistil som, jak sa dá normálny závod, ale určite ešte natočím túto hru a nájdem to ja. Dobre? Tak ešte si posledné dáme kolečko a bude koniec videa. Aha, niekto ma predbehol, jak tam vletel do tej trávy. To jak? Výborne, dobre som nabúral, že? Dobrá otočka, čo? Tak. Ty vole, dobre. Ty vole, on skoro do mňa nabúral. Ne, on do mňa nabúral, to čo robí? Alebo skôr čo ja robím. Takže ľudia, ak sa vám moje videá páčia, nezabudnite zanechať lajky, odbery a teraz sa neporadne vybúrať. Fú, to bolo dobre. Takže čaute.